Volám sa Lucian Michalek, pracujem ako skladník vo firme NAI. V našom týme pracujú skladníci príjmu a výdaja, tovaroví inšpektori a administratíva. Mojou hlavnou úlohou je pracovať s tovarom, ktorý z kamióna vyťahnem, rozložím, počkám, kým ho tovarový inšpektor napríjma a následne ho zaskladnem na lokáciu. Prvé návozové okná majú kamióny od 7:30 a posledné 13:30. V prípade nejakých mimoriadnych návozových okien to môže byť aj neskôr. Zodpovedám za tovar, s ktorým pracujem pri vyťahovaní z kamiónu. Zodpovedám takisto za techniku, s ktorou pracujem a aj priestor, v ktorom pracujem. Pri mojej práci využívame rôzne techniky, ako je chňapka, jašterica a retrak. Pri každej technike potrebujeme byť vlastníkmi oprávnenia. V prípade, že niekto nie je vlastníkom oprávnení na používanie techník, NAIKA mu ich zabezpečí. Na mojej práci ma baví to, že nepracujem v kancelárii, pracujem v kolektíve a som stále v pohybe, čo mi vyhovuje a zároveň pracujem pre NAIKu, takže pracujem s elektronikou, čo je zároveň aj moje hobby. Nevýhodou pri tejto práci môže byť slabá fyzická kondícia alebo práca na smeny. Uchádzač o túto prácu by mal byť fyzicky zdatný i technicky, keďže pracujeme so skenermi.